Intersonic uvádza... Žurujeme! Hlboko v amazonskom pralese... Hej, Rimit, do toho! Neutopíš sa, veci žabiak! Nie som ozajstný žabiak. Budem hádať, si pitón v prestrojení. Si viac ako len malý, úbohý obojživelník. Tvoje miesto je hore. Som lietajúca žaba. Žije žabiak s krízou identity. Vyzerám úplne inak ako oni. Zdá sa, že sem nepatrí. No a čo? Nezaujíma ťa, prečo si tu? Rafa, chyť ho! Odchádzaš preč? Kdekoľvek bude lepšie ako tu. Ide na neobyčajnú hopsavú cestu svojho života. V skutočnosti som princ. Musím od princeznej dostať bosk, ktorý mi vráti moju ľudskú podobu. Čo? Takže ty chceš naozaj hľadať ľudí? Tak poď. Dobrodružstvo, ktoré smeruje z blata do kaluže. Volám sa Kai. Dobre si to zapamätaj. Vyvariť si a zabije stehna na večeru? Čím som si vyslúžil takúto hostinu? Je to špeciálny nápoj pre budúceho vladára. Vyberie sa tam, kam sa ešte žiaden obojživelník nedostal. Nie! Už idem, Sandy! Pomoc! Žabiak Rybit. Na Vianoce vo vašom kine.